ráno. Milý Peťo, ty si vždycky dobrý na to, aby si človeka prekvapil. Tento ráno si ma veľmi príjemne prekvapil. A čo ešte lepšie, do toho tvojho prekvapenia si ešte dal aj takú kolektívnu možnosť. Takže aby ma každý prekvapil, ktorý tu sedí. Ďakujem veľmi pekne za to vzácne prekvapenie. Dúfam, že neprekvapím niekoho svojim dárom dneska. Viete, prekvapenia v cirkvi sú pre mňa také, to je jak dvosečný meč. Sú prekvapenia, ktorým si neočakával, a je to dačo dobre, ale potom, keď prichádzajú prekvapenia zo služby, to niekedy vie byť aj iná strana, také, že no toto mi je veľmi stranné, toto mi je veľmi neznáme, toto mi je... Takže má to aj negatívnu stranu, také prekvapenie. Aspoň ja to tak zažívam. No ja sa modlím za to, aby dneska niekto nebol prekvapený môjim prejavom a už vôbec nie tým, čo poviem, ale aby to rezonovalo v tvojom srdci, vo vašom srdci, ako také, že povieš, áno, poznám toho ducha. Áno, poznám to, čo rozpráva tento kazateľ a chcem sa s tým dať ovplyvniť. A o to sa chcem modliť, aby Boh dal milosť, aby sme mali otvorené srdce pre jeho slovo. Chcem sa modliť. Pane Ježišu, ďakujem za tvoju prítomnosť dneska ráno na tomto meste. Neprosím o to, aby si tu bol, ale chcem ťa chváliť a ďakovať za tvoju prítomnosť, ktorá tu už je. O čo sa modlím je, aby naša srdca vstúpili do vecí, ktoré sú už pripravené. Nech je uvoľnená moc tvojho slova, nech je uvoľnená známosť na tomto meste, ktorá odpočíva v tom, že ty, Kristus, si Boží syn. V mene Ježíša Krista sa modlím. Amen. Vidím, že naša sestra zádu prekladá. Musím sa priznať, mňa prekladať je niekedy prekvapujúce. Budem sa snažiť pomaličky rozprávať. To viete, jak to je? Jeden syn písal matky, že drahá mamka, píšem ti pomaličky, lebo viem, že pomaličky čítaš. Drahá sestra, budem sa snažiť pomaličky rozprávať, lebo Štefan rozpráva veľmi rýchlo, než by si pomaličky rozprávala. Bratia me poprosili, aby som dneska kázal a som veľmi rád za to, že môžem kázať. A dali mi aj, pýtali sa ma na tému, či by bolo možné kázať o Duchu Svetom. Rezonovalo to v mom duchu. Áno, rád budem kázať o Duchu Svetom. No a Pavol taký, aký je, aby Pavol zostal aj Pavel, tak prišiel ku mne ešte, aby to trošku specifikoval, či by sme mohli kázať o krst Duchu Svetom. No, tak som povedal, no dobre, aj to rezonuje, prečo nie? Takže ja by som dneska chcel, aby som ja aj zostal Štefanom, tak to ešte trošku specifikujem. Takže chcem hovoriť o letnicách. O letnice a jak zažiť nové letnice. Jak vstúpiť do tej dimenzie toho, čo v letnicách bolo uvoľnené a do tohoto dňa, 2000 rokov, dodnes pulzuje, vibruje. A jak sa môžeme dostať pod ten prúd, ktorý tedy bol uvoľnený? Toto bude myšlienka, o ktorej chcem s vami premýšľať. Poďme k textu Skutky apoštolov, 2. kapitola, od verš 1 do 4. A ja by som poprosil niekto, kto má teraz ten stih otvorený, aby prišiel a ho prečítal, lebo ja tu mám, čítam z iného prekladu, respektíve z nemeckého prekladu, a tak nechcem, aby sestra ešte prekladala aj z nemčiny. Ale síce rozprávame o letnici krst Duchom Svätým, prečo nie? To by bolo originál, vieš, to by... Môžeš?
Když nastal den letnic, byli všichni spolu na jednom místě. Náhle se ozval zvuk z nebe, jako když se žene prudký vítr a naplnil celý dům, kde seděli. A ukázali se jim jazyky, jako by z ohně, které se rozdělovaly na každém z nich. Usadil jeden. Tvrdím z tohoto mesta, a čtvrtý? Aha. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali mluvit jinými jazyky, jak jim Duch dával promlouvat. Typické, to najdôležitejšie si chceli vynechať. Bratu, najdôležitejšie, že aby to najdôležitejšie zostalo to najdôležitejšie. Tvrdím z tohoto miesta, že je nutné, absolútne bezalternatívne, aby sme vždycky znova zažívali skúsenosť letníc. Jeden brat, existujú takéto myšlienky, že existuje len jedné letnice, to sa stalo historicky pred 2000 rokmi a ešte to veľmi obmedzené pre tú generáciu, ktorá tedy bola, respektíve pre tú skupinu ľudí, ktorá teda bola. No ja, ak by niekto bol medzi nami dneska, kto má svoju vieru zakorenenú v tejto informácii, tak myslím si, že, milý poslucháč, ty budeš dneska veľmi nešťastný s týmto kazateľom, lebo on tomu neverí tak. Ja verím tomu, že letnice je dačo, čo musíme zažívať vždycky znova a znova a za chvíľu ti to dokážem z písma, samozrejme s obmedzenom poznaním, ktoré mám z písma, ale stojím na strane, alebo žijem a pohybujem sa v táboru, kde ľudia veria toto. Zažili sme, a aby to, čo sme zažili, aj žili, musíme to znova zažiť. Aby zážitok, ktorý sme raz zažili, nezostal informácia, ale bol inšpirácia a k tomu sa dostali ku transformácii, potrebujeme to znova a znova a znova zažiť. Toto je, čomu ja verím, styku k letnic. Preto hovorím, musíme zažívať nové letnice. Čo sú letnice? Čo vlastne sú letnice? Bez toho, aby sme teraz vykladali historický obsah letnic Deň Židov ako oslavu v Izraeli. Ale čo sú letnice pre tých, ktorí sa volajú letniční? Čo sú letnice pre tých, ktorí s týmto spájajú určitú kvalitu kresťanstva? Respektíve individuálny zážitok veriaceho s tomto udalostom, ktorá tedy začala. Čo sú tieto letnice? Je letnice nejaký pyrotechnický, duchovný pyrotechnický zážitok? Zrazu ohňostroj, lebo zažil som krst Duchom Svätým? Čo sú letnice? Ľudia, letnice sú pre mňa zážitok, že Kristus, že Ježíš Kristus nie je len historická osobnosť, ale to, alebo ten, to by bolo niečo nezávislé od osoby. Ale ten, ktorý žil pred 2000 rokmi, pre mňa zrazu není historická osoba, ale ja zažívam toho, ktorý žije. To sú pre mňa letnice. Teraz niekto povie, no, pomaličky. To znamená, teraz tvrdíš, že ľudia, ktorí nezažívajú letnice, že nepoznajú Krista, to som nepovedal. Ale ja vám poviem, čo hovorím. Letnice sú pre mňa uschopnenie nadprirodzenou mocom žiť jak Ježiš. Vyťahujte si pera, papír, zapíšte si to, lebo to sú vzácne zjavenia. Ale nahrávate to, hej? Ešte raz, ináč táto definícia nepochádza odo mňa, to povedal jeden evangelikálny brat ináč. Že letnice sú uschopnenie žiť život, ktorý žil Ježiš. V našom letničnom kontextu znamená nielen žiť jak on, ale aj robiť jak on. Veci robiť jak on. Jak to robil Ježiš? Ježiš to robil v moci Ducha Svätého. My veľakrát spájame, alebo niektorí ľudia veľakrát spájajú letnice s hovorením jazykmi. Áno, ale to tam nezastáva. To ide ďalej. To ide oveľa ďalej. Keď sa znovu zrodíme, alebo tak to poviem, od dňa letnic, od tohoto dňa, keď Duch Svätý prišiel tomto manifestáciom, sa hovorí o krst Duchom Svätým. Sám Ježíš povedal,
že budete krštení Duchom Svätým. Spojené s tomto udalostom letnic. Jaký je rozdiel medzi krst Duchom Svätým a znovuzrodením? Veľmi jednoduchá a krátka definícia. Keď sa znovu zrodím, ja mám Boha. Keď som pokrstený Duchu Svätom, Boh má viac odo mňa. Keď sa znovu zrodím, ja mám život v seba. Keď som pokrstený Duchom Svätým, zrazu sa veci uvoľnia, aby som ten život, ktorý mám, aby som ho žil na iné roviny. Nehovorím o posvetení. Hovorím o žiť pre Krista v služby. Lebo krst Duchom Svätým nič iné není, než uschopnenie slúžiť na iné roviny. Nemilovať viac Krista, nespoznať viac Krista, nemať väčší život. Nehovoríme o vyššej kvality, vôbec nehodnotíme lepšie alebo menej, hovoríme jednoducho o krok ďalej, robiť krok viac do nadprirodzenej služby. A toto nám chýba v našej postmodernej doby viac než neviem kedy. Všetko začína byť relatívne. Viera je relatívna. Ak je viera relatívna, tak je spasenie relatívne, spojené s tým spasiteľom. Je Ježiš jediný spasiteľ? Keď Ježiš není jediný spasiteľ, tak ten autor začína byť spochybnovaný. Keď je autor spochybnovaný, autor Biblii, tak je aj Biblia spochybnovaný. Existuje veľa pravdy. Postmodernizmus je spojený s tým, že neexistuje absolútna pravda. Ja ti poviem, čo je absolútne. Absolútne, že sme hriešni od hlavy do päty a nikto nás nevie zachrániť. Existuje moc a sila v našom živote, ktorá je rezistentná, ktorá odporuje všetkému, čo človek doteraz vymyslel. Každé náboženstvo, každú obed, všetko, čo urobil, tento hriech nemá žiadny vplyv na hriech. Existuje len jediná moc, ktorá sa vstáva proti moci toho hriechu a ten hriech musí klaknúť pred ňom a to je moc Ježiša Krista, ktorý je ukrižovaný a stal 3. dňa. A aby táto pravda zostala pravdou, aby táto pravda zostala živá, pulzovala, krst Duchom Svätým je, aby sme toto nadšenie povedali a nie preto, že musíme. Počul som tu, niekto povedal amen? Aha. Čo nám prinášajú letnice? Poprvé, letnice nám prinášajú slobodu. Slobodu. Z čoho? Budeme slobodní od ľudí. Čo znamená byť slobodný od ľudí teraz? Čítali sme, že prišiel Duch Svätý a ukázali im sa jazyci, ohniví jazyci a títo ohniví jazyci že sadli na, to je veľmi dôležité tamto malé slovo, na každého. Na každého. Peter neišiel k Janovi a povedal, Jan, daj mi trošku zo svojho ohňa. A Jan neišiel k Matúšovi a povedal, človeče, ty máš barz veľký oheň, daj mi trošku z toho. Takže inými slovami, títo apoštoli a títo 120, čo tam sedeli, nerobili to, čo väčšina kresťanov dneska robí. Dneska musím ísť na tamtú konferenciu, lebo prišiel ten pomazaný, polož svoje ruky na mňa, prosím ťa, potrebujem tvoje pomazanie. A potom ten, keď prijal to dvojnásobnú porciu, dvojnásobne pomazanie mi daj, prosím ťa, Pavol. Takže tak to vyzeralo. Pavol, daj mi, prosím ťa, dvojnásobné pomazanie. Pavol, položí ruky na mňa, prosím ťa. Dvojnásobne, ďakujem. Ja teraz idem k bratovi a ja mu teraz dám dvojnásobne zo svojho. On teraz má 4-násobne od Pavla. Lebo ten brat pôjde k tomuto teraz a položí svoje ruky. Teraz on má dvojnásobne od jeho, ale má 8-násobne od Pavla. A potom, keď to tak urobí celý kruh, a to by teraz Peter by bol ten posledný, ktorý má 256-násobné pomazanie než Pavol, zrazu by čo urobil? Položí zase ruky na Pavla. Ja to trošku humoristicky hovorím, ale to je veľmi smutné, že tomu veríme niekedy. Toto oni nerobili. Vieš, čo oni robili? Každý mal svoj oheň. Každý mal svoj oheň. Takže keď hovorím, letnice nás vyslobádzajú od závislosti na ľudí, to znamená, že letnice ti umožnili, aby si mal vlastný prístup ku ohňu, ku tomu zdroju sily a zmocnenia, a to je samotný Duch Svätý. Vo svojej manifestácii. Sme slobodní od toho, aby sme boli viazaní na človeka.
ľudia, ktorí radi majú kontrolu, a zvlášť mať ľudí pod kontrolom, oni letnice radi nevidia. Lebo tento ohňa nás oslobodí z týchto ľudí. Ja vôbec nehovorím, aby sme nerešpektovali, nemali radi ľudia, nehľadali jednotu. Práve aj toto je jeden zo znakov letnice, ono spája. Všetci spolu vyšli von. Všetci spolu kázali. Nebol to tam, aby to bolo 2-3 z nich ako elita. Vôbec o tomto nehovorím. Ale ja hovorím vo slobode Ducha Svätého. Z tohoto ohňa zrazu spoznávam, ja mám zdroj. Boh, ktorý žije vo mňa, jeho oheň. Jedného dňa som sa stretol s jedným bratom, milý brat, misionársky, veľmi založený. Fakt, v Nemecku sú veľmi známi, jak silní misionári, evangelisti a slúžili medzi Romami. Veľký autobus mali a ten vyrobili na cirkev. Romovia cestujú kočovní, tak čo oni povedali? Potrebujeme kočovnú cirkev. Ale respektíve zhromaždenie. Tak veľký autobus, tam kazateľnicu mali, kazateľnica nesmie chýbať samozrejme, tá kazateľnica tam bola a oni išli, jak tí Romovia cestovali karavánom, tak oni s tým autobusom. Zdalo by sa takto, jak Boh Izraeli s tým stankom, že boli mobilní. No a ja som prišiel do toho, ja som rozprával s tými Romami o Ježišu Kristovi, mladí veriaci som bol pár mesiacov a som kázal, svedčil im a oni povedali, počúvaj, to, čo nám rozprávaš, je nejak milé. Som už rýchly, áno. Dostávam sa do svojho. Keď som s ním svedčil, tak oni, že musíš sa stretnúť s našim jedným bratom, lebo to, čo rozprávaš, je dobré, ale vôbec to neznie tak, ako on to hovoril. A tak, aby sme videli, kto má pravdu, poď, zoznám sa s ním. Tak som išiel tam na to zhromaždenie. A ten brat bol teológ, veľmi, veľmi známy teológ bol v Nemecku. Fakt. Ja šajnu nemám o takýchto veciach, nemal som. Sadol som si tam a tak on, aby teraz má príležitosť ukázať svojimi ľuďmi, respektíve týmto Romom, že samozrejme letničné učenie není správne a teraz má možnosť to ukázať. Tak začal som rozprávať o veciach a tak, či sú moje hriechy odpuštení, či viem, že sú mi hriechy odpuštení. Povedal som, áno, viem, Ježiš odpustil moje hriechy. A on, že, a jak tí hriechy boli odpuštení, jak si to zažil, či som si sadol, či som si napísal svoje hriechy, či som si skutočne očistil život pred Bohom, či skutočne som si urobil zoznam, ktoré hriechy ma potom ešte napadli, aby som dôsledne, prosím pekne, pred Bohom mal očistenie. Či som toto urobil, keď nie, tak on má otáznik za tým, či moje hriechy sú fakt odpuštení. Sedím, kúkam na jeho, všetci oči sa pozerajú na mňa. A ja som povedal, bratu, ja som to neurobil s tým zoznamom. Priznám ťa, si nie. Ale ja ti poviem, čo som zažil. A tak som mu povedal o Ježišu Kristovi, jak Boh ma oslobodil zo mojho starého života a čo teraz robím, že teraz, keď sa modlím, ja si neviem ani predstaviť, aby myšlienka zla bola tam a nie ešte, aby som ju urobil a to s najväčšou silou svojej voli by som nedokázal, keby sa niečo so mnou nestalo. Neviem, jak tomu voláš, ale ja myslím, že to je Boh a vieš čo, ten zošit som nemal a napriek tomu ten Boh ma mení. Keď som začal hovoriť, a zrazu vidíš, to je tá letničná skúsenosť, zrazu ten mobilný autobus, zrazu niekto iný tam volan mal, Duch Svätý tam prišiel a zrazu vidíš, slzy tiekli. Jeden za druhým slzy začali tiecť a počúvam Romov, jak rozprávajú rómsky, nie nemecky, aby ich učiteľ nemal problém s tým, rozprávaj čo chceš, ale tu je Božia moc. Oni rozprávali vo romčine, aby som ja to ale aj počul. Inými slovami by chceli povedať preach it, káž bratu, lebo to je dobré. No on keď videl, že to fakt je pravda, lebo nemohol poprieť, že Boh čo urobil v mojom živote, tak on povedal, mladý brat, áno, vidím, že si zažil Boha, vidím, že si vyšiel von zo tej vody, špinavé vody asi na lodi spasenia. Ale vieš čo? Žiaľ, si pod nesprávnou vlajkom. A som si povedal, retorická hra. OK. Tak som povedal, starší bratu, ja neviem, aká vlajka tam hore je, ale čo viem, kto stojí kto je kapitán lodi.
Pre mňa není dôležité, jaká vlajka tam je. Pre mňa je dôležité, kto je kapitán tejto lodi a kam tá loďa smeruje. A ja, čo sa mňa týka, mohu tam dať vlajku, jakú chce, to mi je tak jedno. Dôležité je, že ja viem, kam tá loďa smeruje. Moja loďa smeruje do zálivu pokoja večného života, kde Ježíš Kristus je pánom pána a to mi stačí. Tak tí mladí sa tam postavili a začali tlieskať. Amen, halleluja. Niektorí ľudia nechcejú pustiť kontrolu. Niektorí ľudia chcú kontrolovať. Ale ak máš skúsenosť s týmto ohňem, dovol, aby títo ľudia si kľudne trošku spálili prsty. Nebudem to poškodiť. Letnice nás oslobádzajú zo toho, aby sme boli kontrolovaní systémom, ktorý človek chce nabídnúť. A zvlášť náboženský človek. Letnice nás oslobádzajú aj ďalších veciach, ktoré náboženstvo rád inštaluje a cez ktoré rád manipuluje. A to sú sakrálne miesta. Budova, posvetená. Keď tam nie si, Boh tam není. Ve veľa cirkví, nielen rimokatolickú, vo kresťanstve je spojená myšlienka, existuje myšlienka, že Božia prítomnosť je spojená s určitou budovom. Toto Židia tiež mali. Existoval len jeden jediný objekt. Jediná budova, tak dovolím si povedať, budova, ktorá sa volá chrám, sakrálne miesto, kde Boh skutočne prebýval. To nie preto, že Židia by si to takto prajali, ale Boh sám sa rozhodol, že to urobí. Áno, dovolím, aby som býval v tomto chráme. Čiže ten chrám v Jeruzalemi, za rozdiel od veľa iných chrámov, skutočne mal Božiu prítomnosť. Vieme, že Šalomón, keď posvetil ten chrám, Božia prítomnosť bola tak manifestovaná, že nedokázali vojsť kňazi. Som rád, že kňazi nedokázali vykonávať službu kvôli Božej prítomnosti. A to znamená, že Boh tam bol. Boh s tým súhlasil. Ale to bol fakt len ten jediné miesto. No teraz, keď prišli letnice, to bola oslava v tomto chráme. Určitá vec sa robila, rituál, ktorá bola s písmom veľmi jasne definovaná. To znamená, každý rok mužovia, zvlášť mužovia, ktorí žili v určitém geografickom kruhu okolo Jeruzalema, museli prísť do tej oslavy. Museli. Iní mohli, ale nemuseli. Čiže každý rok, keď prišli do tej oslavy, Deň letnic, oni vedeli dopredu, kedy kňaz čo urobí, kedy kňaz čo povie. Rituál bol definovaný až do bodu. Zo písma, prosím, pekne, aj zo tradícií, ktorá nepopierala pravdu písma. Súvisle s tom oslavom. Čiže to všetko bolo definované. Kde sa to oslavovalo? Vo chráme, samozrejme. Nikde inde. Ježiš mal najväčšie, alebo jedna z najťažších žalob, ktorá bola voči Ježišu Kristovi, bola to, že on sa ako povedal, načul voči chrámovi. Ten chrám bol sakrálne miesto. Teraz, keď prišiel Duch Svätý, neprišiel do chrámu, on prišiel do nejakej miestnosti, tam není povedané aj ktorá miestnosť, dajaká miestnosť. A do tej miestnosti prišiel Duch Svätý, naplnil 120 ľudí a teraz počúvajte, čo sa stáva. Apoštol Peter spolu s ostatnými niekde von, nie vo chráme, nie je napísané v chráme. Apoštol Peter niekde začal rozprávať o Ježišovi, začal rozprávať evanjelium a ľudia ich počúvajú. Ľudia, ktorí prišli zo veľa krajín, a na tú oslavu veriaci Židia počúvajú Petra hovoriť. Tá udalosť pre týchto ľudí bola úplne nová. Do tejto chvíli program bol veľmi jasný. Vedeli, čo kedy bude. Ale teraz ide prekvapujúci moment. Niekto, kto bol naplnený Duchom Svätým, začína kázať veci, ktoré normálne by patrili vo chráme, ale on ich nekáže do chráme, lebo on nie je kňaz. On nemá právo vôbec toto robiť, čo robí. Ale on má inú moc seba. V ňom je teraz iná skúsenosť. Skúsenosť, po ktorej títo, ktorí sú vo chráme, túžia, ale jej nepoznajú.
tuto je niekto teraz, kto túto skúsenosť má. Naplnen Duchom Svätým, pokršten ohňem a silom zhora. Zmocnený s vysosťom, opakujúc slova majstra Ježiša Krista. A teraz tejto moci funguje a káže. Muži a ženy, ktoré boli pred pár minút skrytí, za chvíľu poviem dačo o tom, poza zavretých dverách, teraz zrazu sú smelí, mocní a majú mohutný hlas, nie tak, ako ja, ale podobne, a kážu rovnaké evanjelium, tuším, ktoré aj ja teraz kážem. O moci Ducha Svätého. A toto ľudia si všimli a povedali, wow, čo to je? Čo sa deje? Konstruujem. Kreslím teraz obraz. Dvaja mužovia, židovskí mužovia. Ben Josua a Ben Akiba. Dajme im takéto mená. Ben Josua a Ben Akiba sú verní Izraeliti, ktorí milujú Ježiša, ktorí milujú Boha, milujú zákon Mojžišov. Ben Josua a Ben Akiba sú z kmena Judy. Povedz mi, že sú z kmena Judy. A idú teraz do chrámu. Peniaze na obed majú, oni chcú obed prinášať, chcú naplniť rituál. Poznajú tento rituál veľmi dobre, lebo každý rok ho opakujú. A nie je to pre ich ľuda, sú ďační. Idú so veľkým zástupom do chrámu. Každý Žid, ktorý je trošku veriaci, vždycky hovorí, ideme hore ku Jeruzalému. Aj keby Jeruzalém geograficky bol dole, on vždycky povie, my ideme dole. Prečo? Lebo pre Židia je najvyššie mesto tam, kde Boh prebýva. Preto vždycky hovorí, ideme hore. Takže oni idú teraz hore. Idú chváliť Boha. Prišli do chrámu, priniesli obed, rituál, oslava funguje, Ben Josua a Ben Akiba sú hotoví, nadšení, modlia sa k Bohu, lebo sa dostali do miesta, kde živý Boh, Jahve, Boh neba a zem je pritomný, aj keď ho nevidia, aj keď ho necítia, ale veria jeho zasľúbení, že tam bude. A to prežívajú. No, Ben Josua a Ben Akiba potom, než bohoslúžba sa skončila, vracajú sa inšpirovaní, slze tekli a povedali, človeče, Štefan, veľkňaz dobre kázal, že bolo to veľmi fajné, jak to urobil tentokrát. Hej? Sice vedeli sme, čo bude povedať, na ktorej mieste čo povie, ale bolo to fajné. Prečo? Lebo viera. Vernosť tom bolo. No ale teraz Ben Akiba a Ben Josua zrazu sa prechádzajú, vidia, že tam nejaký zástup ľudí je. Niečo sa deje. Čo to je? Poďme sa pozrieť, Ben. A zrazu vidia, že tam nejaký Peter káže. Začína kázať. Toto je na čo nepoznali. A teraz, čo vnímajú, je veľmi zaujímavé. Ty človeče, pocity, ktoré sme mali v tomto chráme, zrazu ich máme tu. Jak to je možné? Veď Boh je tam, nie tu. A tento, čo káže, to žiadny levit, žiadny kňaz, rybár. Galilej k tomu. Galilejčani boli veľmi spodná kastra v Izraeli v tom čase. A teraz pozri, jak smele, čo tento hovorí. A Biblia hovorí, že trafilo ich do srdca, rozpralo im srdce. Ben Akiba a Ben Josua sú hotoví, lebo zažívajú Božiu prítomnosť. Ben Akiba sa pýta, hej, čo máme robiť, aby sme toto, čo vy teraz tu hovoríte, aby sme to mali? Oni sa obrácajú a čo sa deje? Sú naplnení Duchom Svätým. Obraz pokračuje. Teraz Ben Akiba a Ben Josua odchádzajú z Jeruzalema. Chrám zostáva tam, zdroj požehnania zostáva tam, ale čo? Oni, kým ďalej sú od Jeruzalema, o to viac ten oheň horí v ich. A teraz Ben Josua sa pýta Ben Akiby, ty človeče, aj ty to vnímaš, že toto rastie v teba. Lebo toto je úžasný pocit. Čo to je? Ja to tiež mám. Teraz prišli doma, manželky boli doma, neišli na oslavu, deti boli doma, sedia za stolom a teraz Ben Akiba ako otec a tí mužovia ako otcovia, ako hlavy rodiny idú žehnať chleb, hej? Požehnaný si ty, Boh neba a zem, král neba a zem, ktorý si dal zem, aby ráslo chleb. A tak zlámal chleb. Tentokrát Ben Akiba sa postavil a povedal, požehnaný si ty, Boh, kuraba, šetala, baba. Deti sa pozerajú na jeho. Manželka sa pozera na jeho. Povedal som, že kreslím. A tak si to predstavujem. Slobodný od sakrálneho miesta. Zrazu
Chrám zostal v Jeruzaleme, ale Boh toho chráma išiel s nimi. Ja ti čo poviem. Teraz sa dotknem asi duši, ktorá miluje Izrael, ale milujem Izrael tiež, aby ste len vedeli a verím tomu, že Božie povolanie ešte na tento národ, len aby som to povedal ako ochranu, aby ste ma nekamenovali. Ale čo tvrdíme toto? Od deň letnic Boh opustil chrám, chrám zostal prázdny a Boh sa pochybuje po ulicách, po miestach, medzi pohanmi. A toto je, čo zažili mužovia a ženy na deň letnic. Boli vyslobodení z tohoto chrámu. Dotedy to bolo, keď si chcel byť poženaný do chrámu, si musel ísť. Teraz je to inač. My sa stávame chrámom. Toto sú letnice. Vyslobodil ťa zo sakrálnych miest. Čo hovorím, že nemáme ísť do zhromaždenia? Vôbec. Ale čo ti chcem povedať, je to, čo zažívaš tu, brat, sestra, to rovnaké môže zažívať hoci kde. A toto je plán, toto je idea, ktorá stojí za letnicami. Exportovať veci, ktoré sú tu, na von. Odozdať veci, ktoré Boh robil niekedy vo chráme, vo cirkvi, aby to robil cez teba von. Ešte z jednej veci nás vyslobádza deň letnic, alebo zážitok z deň letnic. Ešte z jednej veci. Zo strachu. Ak dačo vládne na tomto svete, tak je to strach. Biblia hovorí, že ľudia sú viazaní strachom. Strach zo smrti, strach zo rôznych veciach. Myslím si, že mám jedného kamaráta, on pracuje pre zdravotnú poisťovňu na veľmi vysokom leveli a on povedal, ak nečím zarábajú farmaceutické firmy, tak so liekmi pre duševné choroby. Aj, napríklad. Rastie za posledných neviem koľko rokov, neveľa rokov, do 40% vstúpil zárobok s týmto liekami. To svedčí o tom, že človek sa duševne nemá dobre. A jedna z najväčších katastrofy, ktoré zažíva človek, čo ničí človeka, je strach. Strach. No a keď Ježíš Kristus zaumrel, učeníci mali strach. Je tam napísané, že oni boli poza zavretých dver. Pamätáte si, keď Ježíš prišiel ukázať sa im, dvere boli zavreté. No a teraz potrebujem pár minút vašu pozornosť. Ježíš Kristus, keď stál nedeľu ráno zo mŕtvych, Maria Magdalena sa ho chcela dotknúť, on povedal, nedotýkaj sa ma, ešte som nebol k otcovi. Ježíš sa vracal, večer sa vrátil, nedeľa večer to bolo, sa vrátil a je tam napísané vo Jan 20:19, keď bolo večer, prvý deň vo týždni, to bola nedeľa podľa židovského kalendáru, a zo strachu pred Židmi dvere boli zavreté, kde učeníci sedeli. Čiže dvere boli zamknuté, lebo mali strach. Teraz Ježíš im sa ukázal, jedol s nimi, má s nimi obecenstvo, oni vidia, že to je Kristus skriesený a boli nadšení. Potom prešlo 8 dní. 8 dní od tejto udalosti, od tohoto zážitku, Jan v 26. verši, v 20. kapitole napísané, že a 8 dní potom, čiže po tej prvej udalosti, keď im sa ukázal, teraz aj Tomáš bol tam, lebo prvýkrát Tomáš tam nebol a povedal, keď sa nedotknem jeho rán, tak tomu nebudem veriť. Teraz 8 dní potom Ježíš zase prichádza, tentokrát aj Tomáš tam. Teraz vznikáva dialog medzi Ježišom a Tomášom. Príď, dotkni sa ma, buď veriaci a neveriaci. Požehnaní sú tí, ktorí nevidia a veria. Ale čo? Keď Ježiš prišiel, a to je teraz pre mňa dôležité, keď Ježiš po 8 dní prišiel, v akom stave boli dvere? Zamknuté. Zase zamknuté. To znamená, ten strach tam stále bol. Prvýkrát tie dvere boli zamknuté, lebo mali strach z ľudí. Potom, keď tie dvere boli zamknuté, len ten dôvod tam môžem vidieť.
Ten strach tam zostal. Napriek tomu, že videli Ježiša. Napriek tomu, že videli, že Ježiš Kristus bol skriesený. Oni vedeli teda, že Ježiš je skriesený. Oni tam nemali žiadnu fatamorgánu, oni tam sa vôbec nepresvedčovali, videli sme ho, alebo sme ho nevideli. Bol to on, alebo nebol to on. Oni vedeli, že Ježiš Kristus je skriesený. 100%. Minimálne 8 dní mali túto informáciu a vedeli, že je skriesený a napriek tomu, napriek tejto informácii, napriek tej pravdy, ktorú zažili, dvere boli zamknuté. Prečo? Mali strach. A teraz sa deje následná vec. Sú v modlitbách, Duch Svätý prišiel, kde vidíme Petra, kde vidíme učeníkov? Medzi ľuďmi. A smele dvihli hlas. Peter ešte to takto povedal, mužovia, počúvajte mňa. Inými slovami, on chcel mať pozornosť tých ľudí na seba. Nebolo to inkognito. Moja otázka je, čo urobilo z týchto učeníkov, ktorí videli Ježiša ako skriesenoch, jedli s ním, ale napriek tomu mali strach, dvere zamykali, lebo mali strach, čo ich urobilo takýmto, aby tie dvere odmykli a zrazu sa dostali medzi ľuďmi. Jaká skúsenosť to musela byť? Skutky 2. Krst Duchom Svätým. Krst Duchom Svätým. Poviem jedno svedectvo o mňa. Ja nie som vzdelaný človek. To myslím si, že nie je ťažko zistiť. Ja nemám veľa školy. Duch Svätý, keď prišiel do môjho života, keď ma pokrstil svojim ohňom, to bolo pri stole, to dva najväčšie zážitky, ktoré mám vo svojom živote s Bohom, nestali sa v cirkvi. To je tak dobré, ináč by som hlasal, že všetci musia len v cirkvi toto zažiť. Doma som zažil znovu zrodenie vo svojej obývačky, bez toho, aby som raz bol na spoločenstve. Ani nevidel som, že takéto niečo existuje. A druhú vec, ktorú som zažil, krst Duchom Svätým som zažil pri stole, v kuchyni, s mojou mamkou som sa modlil. A zrazu som bol pokrštený Duchom Svätým, začal som hovoriť jazykmi. Po tejto skúsenosti, keď som bol pokrštený Duchom Svätým, ja som vnímal, že čo sa so mnou stalo a ja som nevedel čo. Ja som sa len modlil jazykom, ja som už nevedel zastaviť sa a potom chvála a teda. Čiže cítil som, že tá temperatúra vstúpila niekde inde. No a tak som išiel na ulicu, kázali sme, mali sme traktáty, bola nejaká fešta bola na tej ulici a my sme tam to využili a kázali sme evanjelium, tak ja som, bol jeden brat z Perzii, so mnou z Iránu, ten kázal o Ježišovi, on stál, tak ja som kázal, tak non-stop sme kázali. Svedčili a zrazu tam stojí jeden manželský pár metrov odo mňa, takto napríklad táto vzdialenosť, pozerá sa na mňa, pozerá na svoju manželku, potom som si zistil, že to je jeho manželka, rozpráva s ňou, tak kýval tak hlavom, takže akže by ma ľutoval, vieš, taký. No, ja som to išiel k nemu a dobrý deň, vidím, že sa pozeráte na mňa, ľutujete. Áno, veľmi vás ľutujeme. A prečo, ak sa môžem spýtať, že ste mladý človek, a vidím, že ste aj nadšení, nadaní a svoj život akože vylievate ho do prachu s tomto vašom vierom, lebo to aj tak nemá žiadnu budúcnosť. Škoda potenciálu, inými slovami. Pane, ale ja som zažil Ježiša, on povedal, viete čo? On povedal, mladý pán, on je profesor, ten pán bol profesor v Kolíne na univerzity, ktorá je dosť veľká, a že vašich kolegov som mal veľa vo svojom ako žiakov, po rozhovoru so mnom už boli normálni. A zase som vnímal, jak temperatúra stúpila. A začal som sa vnútorne modliť jazykov. Vnútorne. To je to dobré tých jazykov, že môžeš aj vnútorne sa modliť, bez aby si použil jazyk. A tak som povedal, viete čo, pán profesor, ja mám prosbu k vám. Teraz počúvajte, to je Boh, to len Boh môže robiť. Tu je intelektuálny, ktorý je absolútne stratený a analfabet, ktorý je spasený. Zdalo sa mi, že by pán to s tým krížom zatenil ten intelekt. Lebo slovo kríža je na hanbu, je hlúposť pre tých, ktorí ako hľadajú rozum, ale my, ktorí veríme, nám je zdroj viery. A teraz počujte, čo sa stalo. Pán profesore, môžem sa pomodliť za vás. A on sa otáča k svojej manželky, jakže by som tam vôbec nebol. Tento mladý muž asi nerozumie, čo mu poviem. A ona, miláčik, áno, máš pravdu.
A ja som povedal, pán profesor, ten analfabet ešte je tu. A to ešte platí pre vás. Ja mám len jednu prosbu. Môžem sa modliť za vás. On povedal, mladý muž, ja neverím Bohu. Ja som vám to povedal. Som povedal, pán profesor, ja som myslel, že vy ste veľmi vzdelaný človek. On, no? Ja som sa nepýtal, či veríte Boha. Ja som sa pýtal, či sa môžem modliť. Čo je tak ťažké rozumieť na tomu? A ja som povedal, viete, vy nemôžete nič strátiť, keď ten Boh neexistuje, potom čoho sa máte báť? Jakú obavu? A váš intelekt vám nedovolí, aby ste boli zahambení, lebo vy viete, že viete. Nezahambite sa s tým. Ono? Urobím vám láskavosť. To bola chvíľa. Počúvaj. Čím tento muž nepočítal je, že má pred sebou človeka, ktorý teraz položí ruky na jeho. A ktorý sa bude začať modliť ku Bohu živému a nie ku nejakomu vzduchu. A tak, čo som povedal, Páne Bože, zjav svoju moc. Príď svojom prítomnosťou a dotkni sa ho. A zrazu som aj na jeho druhú polovicu položil ruku, lebo dosť ohňa je aj pre ňu tam. Tak som aj na ňu položil ruku a som sa modlil. V tom čase som bol mladý veriaci, veľmi mladý, a ďakujem, že ten oheň sa nestrátil. Do dneska je tu. Amen. A že som sa modlil za ňu a som oči mal otvorené a teraz kúkam na profesora a slza za slzou začínajú tiecť. Pozerám sa na pani profesorku, lebo čo bola, tiež slza za slzou začali tiecť. A ruky držím na ich a poviem, pane profesore, je možné, že sa niečo deje s vami? Áno. Pane profesore, je to možné, že práve teraz zažívate Božiu realitu? Mladý muž. Áno. Pane profesore, to je len prvý krok. Teraz mám odvahu sa pýtať na druhý krok. Aký? Ježíš Kristus vás chce zachrániť. Potrebujete odpustenie vašich hriechov. Aj pre tých mojich kolegov, ktorí ste akože dali múdrosť. Áno, chcem to robiť. Pani, a vy? Ja tiež. Tak tam na tej ulici som povedal, opakujte so mnou, Pane Ježíšu, odpust pri mojich hriech. Tak tam sa obrátili, tak som im žehnal a keď som dal ruky, som povedal, Pane profesore, nakoniec, aby ste len vedeli, toho mladého, negramatného muža asi nikdy nezabudnete. Nikdy. Sláva nech je Bohu, to je oheň Ducha Svätého. To je to, keď nás to robí slobodným zo strachu. Predtým, keby si mi povedal, aby som rozprával s takýmto človekom, by som povedal, čo ja mám s tým rozprávať, prosím ťa pekne. Ak by tu niekto bol, kto sa považuje za negramotného, nekvalifikovaného, kvalifikácia je v inšpirácii Ducha Svätého, v zážitku Ducha Svätého. Od tohoto dňa, odkedy Ježíš vstúpil do neba, poslal Ducha Svätého v manifestácii vyzbrojiť analfabetov, aj analfabetov, nikto z nás nemá právo zostať v tej myšlienky, ja nekvalifikujem. Od tohoto dňa, keď Kristus Ježíš na kríži Golgotsky povedal, je dokonané, je všetko urobené, od tohoto dňa nikto nemá právo veriť tomu, že ja asi s týmto nie som myslený. Duch Svätý je tu, aby to urobil. V sobotu, včera sme mali krásne svedectvo tu z jednej sestry. Môžem vidieť, je tá sestra, tá matka, ktorá tu prišla povedať svedectvo? Tu je, áno. Môžeš vyhnúť ruku, prosím ťa? Áno, neboj sa, kvalifikuješ, amen. A ona sedela tu a my sme vyučávali, hovorili o Ježišovi, o učenictví a kvalifikácia v Kristovi. A ona vždycky mala takúto myšlienku, že prosím ťa, prečo by som hovoril tvoje svedectvo? Poď, prosím ťa. Není to slušné v tvojej prítomnosti hovoriť tvoje svedectvo, tak poď tu ku mňa, prosím ťa. Nech sa páči, povedz nám svoje svedectvo. No tak já vzhledem k tomu, že jsem si uvědomila pár věcí, pár chyb, které jsem v životě dělala a jak to poškodilo i mé děti, tak prostě jsem se dostala do stavu, kdy jsem si myslela, že prostě jsem na nic, že nemůžu být pro nikoho prostě nějakým vzorem, ani pro své děti, ani prostě pro nikoho v okolí. No a tady jsem poznala, že prostě nemusím být dokonalá, nemusím být svatá, nemusím být dokonalá, ale přesto můžu být tím světlem
pro své děti i pro lidi kolem sebe. Amen. Amen. Áno, dajme pánu popis za to. Čo ona nevedela, jedna zo sestry, ktorá sa modlila za ňu včera, ona išla k jej dceri, ktorá bola, a pýtala sa jej dceri, kto je tvojim najväčším príkladom? Viete, čo povedala tá dcera? Moja mamka. Amen? To je, môžeš si sadnúť, ďakujem za tvoju poslušnosť. Myslím si, že to je niečo, čo nevychádza zo psychológie. To je niečo, čo vychádza zo zážitku, keď zažiješ Božiu prítomnosť. Ty kvalifikuješ. Dovolte mi nakoniec ešte jednu myšlienku povedať. Povedali sme, že deň letnice, respektíve skúsenosť letnici je niečo, čo potrebujeme zažiť viackrát. Čo to znamená? Viackrát byť pokrstený Duchom Svätým? Nie. To nehovorím. Tam je napísané vo Skutky apoštolov 2. kapitoli, čo sme čítali, že oni boli, že ten oheň prišiel a všetci boli naplnení Duchom Svätým. Existuje jeden krst Duchom Svätým, ale viac naplnenia. Viac naplnenia. A to je teraz posílam dôkaz na toto, čo hovorím. Skutky 4. kapitola, 31. verš je napísané, že keď sa modlili, alebo ešte 8. verš, prepáčte. Ešte 8. verš. Peter a Jan sú pred židovským súdom a tam je napísané v 8. verši a Peter hovoril naplnen Duchom Svätým. A počkaj, že v 2. kapitoli bol naplnený Duchom Svätým. Čo teda? Zase naplnený Duchom Svätým. Zase naplnený Duchom Svätým. 41. verš vo 4. kapitoli. Cirkev sa modlí, Peter bol zajatý, oni sa modlia a tam je napísané, a keď sa modlili, zem sa triasla a tam je napísané všetci, prosím pekne, všetci, nie niektorí. Všetci boli naplnení čím? Duchom Svätým. Potom máme Skutky 13.9. Apoštol Pavol, ktorý sa obrátil v 9. kapitoli Skutky, bol pokrštený, bol naplnený Duchom Svätým, je tam napísané. Teraz v 13. kapitoli čítame, čiže už misijná cesta, vo 9. verši, že Saulus, ktorý sa volá aj Pavol, bol naplnený s čím? Duchom Svätým. Efeským 5. kapitola, 18. verš, píše apoštol Pavol, že neopíjajte sa vínom, ale, čo je napísané, buďte naplnení duchom. Apoštol Pavol gramaticky píše to slovo buďte nie ako jednorazová vec, ale dačo, čo sa opakuje. Hej? Pochopené, dalo by sa to takto vykladať. A buďte neustále naplnení Duchom Svätým. Inými slovami, buďte naplnení a zostávajte naplnení. Čiže hľadať túto skúsenosť. Čo je tragika? Takto. Jeden kazateľ to povedal a nemá copyright na to, čo povedal, takže to vám dneska chcem tiež povedať. Ale chcem byť fér a povedať, že to nie je od mňa, to je od jeho. Rozdiel, že ľudia, ktorí nie sú naplnení Duchom Svätým, majú problémy. A vidíš to na ich tvár. Je problematické, keď sa modlia, Páne, tak tam je tak ťažké, náboženský, okolo ich tie okolnosti určia, jak bude ich stav v Bohu. Takže keď sú okolnosti dobré, oni sa majú dobre, modlitba je dobrá, keď peňaženka je plná, tak haleluja, amen, glory, Jesus. A keď chlaničky nič není, Páne, tak my aj hľadovať budeme, ak musíme kvôli teba. Vieš také, ale tam není potom haleluja, Páne, keď treba aj hľadovať, budem kvôli teba. To tam není. Takže to sú ľudia, ktorí, hovoríme, nie sú charizmaticky letniční. Charizmatik letnič, on to ináč robí, povedal ten kazateľ. Jak? Že charizmatik a letnič, on nepovie, že má problémy, on sa smieška. On sa akože smieška. Ale rozdiel vo kvalite je žiadny. Tento trpí, aj tento tam trpí. Lenže tento trpí, akože by sa smial. Ja ti poviem, dačo, ten smiešok nepomôže nikomu. A najmenej teba. To je maska, to je fasáda. To je o nič menej náboženstvo, než tento tam. Lenže toto náboženstvo má masku, že sa smie.
Ale vo výsledku, vo kvality, vo vzťahu s Pánom a realitom Božíom, nula. Nič. To nepotrebujeme. Ja ti poviem, čo je disaster. Ja som človek, ktorý poznám katolícku cirkev, lebo som bol katolíkom, rimokatolíkom a veril som tomu. Poznám niektoré zbory cirkví trošku, lebo cestujem. Ja vám poviem, ktorá je najväčšia náboženská cirkva pre mňa, ktorú som videl. Je to tá cirkev, ktorá mala skúsenosť s Duchom Svätým a ju zanedbala. To je cirkev, ktorá je najviac viazaná náboženstvom. Lebo to je disaster. Keď zažiješ plnosť a v tej plnosti sa zdáš, prosím ťa pekne, akú alternatívu budeš mať? Preto, jakže by som počul Ducha Svätého, ktorý hovorí cez všetky tieto pasáže, aby sme boli naplnení, aby ste sa nedostali do tohoto stavu, hľadajte vždycky moju prítomnosť. Hľadajte vždycky túto skúsenosť byť naplnený mojou mocom, lebo v tomto bude uschopnenie, v tomto bude možnosť, aby sa dostali na nadprirodzenú rovinu. Lebo brat, sestra, ako kresťan, ako niekto, kto sa hlásaš ku Kristovi, ty sa hlásaš ku Bohu, ktorý je nadprirodzený. A ty máš možnosť cez Ducha Svätého vstúpiť do nadprirodzenej oblasti hodenia s Kristom a to dokážeš len cez moc, nadprirodzenú moc Ducha Svätého, ktorý je reálny v tvojom živote a ty vstúpiš do tej reality. Ináč môže byť, že si mal tú realitu, stratil si ju kvôli čemu, ale máš informáciu ešte stále o jej a miesto toho, aby si podal realitu, ty podáš informáciu o reality. A to je veľký rozdiel. Človek, ktorý je hladný, on nepotrebuje kuchára, ktorý mu povie do detailu, jak mäso má byť upečené, on nepotrebuje jedálny listok, kde všetko je ponúknuté, on potrebuje to, čo je na tom jedálnom listku. On potrebuje sa nájsť. A to je presne toto, čo my, v akom stave sme s týmto ľuďmi, ktorí sú von, ktorí nepoznajú Krista. Oni sú hladní, smední. Oni nepotrebujú informáciu o jedlu, oni potrebujú jedlo. Kto je čašník? Ty a ja. My sme tí, ktorí máme prijať od Pána a dať. Ale tu máme problém. Máme strach. Hanbíme sa niekedy. Budeme odmietnutí. Čo si budú myslieť? Vy mladí, ktorí ste v školách, stať v triede a povedať, ja verím Ježiša Krista, to chce odvahu, lebo budete odštemplovaní. A ja vám to rozumiem. Ja som kazateľ. Ja milujem kázať. A niekedy mám problém tým otvoriť ústa a svedčiť o Ježišovi. Preš ty? Teraz, čo si povedal? Áno, lebo môj starý človek sa chce prejaviť. Tak, ako aj tvoj. Jediná realita, ktorá nás z tohoto spasí, ktorá nás uschopní, je byť naplnený Duchom Svätým. Preto te chcem vyzvať, milý brat, milá sestra, milý poslucháč. Hľadaj byť naplnený Duchom Svätým. Nie kvôli tomu, aby si ešte lepšie spieval v jazykov. Ďaká Bohu za to. Ale to nie je o tom. To nie je o tom. Niekto, náš raditeľ biblickej školy povedal veľmi múdru vetu, tu nezabudnem. Že pre mňa letničný není ten, kto hovorí, že hovorí jazykov. Pre mňa krst Duchom Svätým není ten, pokrstený Duchom Svätým není ten, ktorý povie, ja hovorím jazykov. Pre mňa je letničný ten, ktorý má výsledky letnicov. A to je, že by išiel medzi ľuďmi moci Ducha Svätého a prinášal ich ku Kristovi. Čo mi dá to, že budeme rozprávať tu, čo títo ľudia von majú z toho, že my pekne budeme hovoriť jazykov a budeme pekne prorokovať a oni sa nezbavia večne strátenia. Čo majú z toho? Letnice boli na to dané. Ježiš dal letnice nie na to, aby sa naša lingvistická schopnosť rozšírila. Ježiš Kristus poslal moc Ducha Svätého kvôli tomu, lebo povedal, budete mi svedkami a budete vyháňať demóny. Budete kázať evanjelium. Dotedy to nerozumeli. Informáciu o Ježišu mali informáciu o Ježišu, lebo hodili s ním, ale až pokiaľ neprišiel krst Duchom Svätým, tá informácia sa stala transformáciou v ich živote, otvorili dvere a išli medzi ľuďmi. Toto je skúsenosť letnic. A nič iné a nič menšie než to nesmie sa chváliť, že pozná skúsenosť letnice, ako toto nebude mať. Môžeš byť prorokovať, koľko chceš. Môžeš hovoriť jazykov, jak chceš. Môžeš byť, neviem, nejaký charizmatický nadaný, ďaká Bohu. Pokiaľ táto kvalita Ježíša Krista prezentovať, prosím, pekne vo svojej nadprirodzenej elementu, prvku, ak toto nemáš, ty nekvalifikuješ ako niekoho, kto zažil letnice. Mám tvoj amen? Nemám ho, lebo nesúhlasíš. Ale mi to tak jedno, či súhlasíš, alebo nie. Tento kazateľ bude hovoriť to, čo si verí, že má hovoriť. Naše cirkvi spia.
Naše letničné cirkvi spia. Naše letničné cirkvi nepoznajú moc Ducha Svätého. Naše letničné cirkvi nie sú zďaleka tam, kde boli naši otcovia. Reformácia letničná bude v tom, že sa vráti ku pôvodnému. Ak nie, zažije deformáciu. Není o učení, není o poznaní, není o tom, aby hlava rástla. Srdcia musia byť naplnená, alebo aby som hovoril biblickým jazykom, musíme byť naplnení Duchom Svätým znova. Naše kázni, naša spoločenstva, naša obecenstva sú suché jak piesok. A toto potom sa snažíme obzdobiť náboženskými kvetami do toho piesku. Ale to není o tom. Ide, o čom ide? Aby prúdy, rieky života prúdili z nás cez moc a realitu Ducha Svätého. Prepáč tomu kazateľovi, že je také nadšený z toho a je taký zúfalý z jednej strany, že nevidí to, čo mu verí. Ja neviem, jak sa ty máš, milý poslucháč, ale ja niekedy, keď čítam Skutky apoštolov, mám depresiu z toho. Lebo si uvedomujem, Bože, chráň, aby som dal otáznik za písmom, či to je pravda vôbec. Alebo či to vôbec platí ešte dneska. To by bola relativizmus. Nie, ale ja mám odvahu stať v svetle toho písma a povedať, Pane, jak som ďaleko z tejto reality. Jak sa tam môžem vrátiť? Prepáč, Peťo, na tento prejav, ale nejakým spôsobom sme letniční. A ja nechcem, aby si bol deprimovaný. Ja chcem, aby toto ťa pozbudilo, aby si pýtal, Pane, čo to znamená pre mňa? Čo to znamená pre mňa? Poďme sa postaviť. Si tu, ktorý si zažil krst Duchom Svätým, sláva Bohu. Hľadaj, aby si bol znova naplnený. Si tu a nezažil si krst Duchom Svätým, hľadaj, aby si mal tú skúsenosť. Pros o nej. Kto prosí, bude mu dané. Si tu a vieš, že si pokrštený Duchom Svätým a zažil si už viackrát to naplnenie, hľadaj ho zase znova. Hľadaj ho znova. Prečo by sme teda sa nezačali modliť tak, jak sme tu? Oheň pre každého. Nemusí byť staršovstvo, kňazstvo, aby prišlo a položilo ruky. Aj to má svoj priestor, aj to je ospravedlnenie, potrebujeme. Ale teraz urobíme to takto, že nie každý má oheň od Pána. Prečo by si ty teraz tam, kde stojíš, nedvihol svoje ruky, svoje srdce k Pánovi a povedal, Pane, tu som. Je miesto v mom srdci pre tvoj oheň. Daj, Pane. Poď, brat, sestra. Otvor svoje ústa. Tí, ktorí si hladní, tí, ktorí chceš vstúpiť do tej reality. Dôverujeme trošku Duchu Svätu, že je všade prítomný. A maj ty teraz s ním tvoje obecenstvo. Maj teraz s ním tvoje stretnutie. Duchu Svätý, ja sa modlím dneska na tomto meste. Pane, jak túžime po tvojej reality. Jak túžime po tom, aby to bolo echt, aby to nebolo niečo, čo je nafúkané. Pane, jak túžime po tom, aby to neboli nejaké vzdušné známky, ale niečo, čo je solidné, niečo, čo má pevno, niečo, čo má základ, božský. Tvoju realitu, Duchu Svätý. Mene Ježíša Krista Nazareckého, ten, ktorý krstí ohňom a duchom, mene Ježíša Krista, Syna živého Boha, ten, ktorý buduje svoju cirkev, ten, ktorý má vládu v nebi a na zem. Mene Ježíša Krista, ja ťa žehnám. Dobrý Duchu Svätý. Dobrý Duchu Svätý. Príď teraz svojim ohňem. Naplň teraz, Pane môj, Debra Sandaj, Kobrošej. Pane, prosíme o skutočne letnicné zážitky. Hembro Senda Bragaj, mene Ježíša Krista, nech je zlomená nádoba tá, ktorá je príliš zavretá. Nech je zlomená, aby bola naplnená. Hembro, nech sa otvoria náboženské dvere a okna, aby prišiel prievan Ducha Svätého. Ja ťa žehnám, Bombresaj. Otvor svoje ústa, milý brat, milá sestro. Zabudni trošku na slušnosť nedeľného rána. Daj svojmu hladnému srdcu hlas. Daj hlas svojmu hladnému srdcu. Áno, nech sa stane.
Nech sa stane. Pane, intelekt, ktorý sa bráni, prosím, aby si prišiel svojom jemnom prítomnosťom, svojou slávou, svojom realitom, ktorú rozumne pochopí, ale srdce schopný uchytiť. Príď, Páne, svojom prítomnosťom. Žehnám ťa, žehnám ťa, žehnám ťa. Aby žiadna služba nebola bez pomazania. Pane môj, v tvojej prítomnosti byť bez pomazania, to je katastrofa. Daj pomazanie, mene Ježíša Krista. Vylí, otvor, Páne môj, svoje okna nebeská a vylí zo svojho trónu. Olej, čerstvý olej. Pokiaľ sú nádoby, ktoré majú miesto pre olej, olej sa nezastaví, povedal Eliáš. Pokiaľ sú nádoby, maj dosť nádoby, lebo olej sa nezastaví. Otvor sa, mene Krista. Halelúja. Žiadame, Páne môj, o našu generáciu. Žiadame o našu generáciu. Žiadame o Havirov. Žiadame o Slezsko. Žiadame Československo. Žiadame Európu. Žiadame, aby nebo bolo naplneno mocom. A na to potrebujeme tvoje pomazanie, aby sme tento obrovské povolanie naplnili. Príď, Duchu Svätý. Šakaralabaj. Estorobontalabahaj aragandaj. Teraz na tomto mieste príď, Pane, zapál svoju faklu. Halelúja, jemne. A nech tí, ktorí nehovoria jazykom mene Ježíša Krista, Páne, ja sa modlím, aby si ich krstil svojim duchom. Páne Ježíšu, Páne, modlím sa, aby si ich krstil svojim duchom. Vy, ktorí ešte nie ste pokrštení Duchom Svätým, vy, ktorým ešte nerozprávate neznámym jazykom, otvorte sa. Proste, Pane Ježíša. Pane Ježíšu, ak ten dar máš pre mňa, tu som, chcem ho prijať. Poď prosiť Ježíša Krista. A vy, ktorí ste pokrštení Duchom Svätým, teraz rozprávajte tajomstva s Pánom týchto jazykov pre týchto ľudí. Koraba šetalabandaj. Syrodujolomontololobo chajaralabahaj. Mene Ježíša Krista. Esto korialabaj. Halelúja, halelúja, halelúja. Nech sa stane. Príjm svoj dar. Príjm dar, mene Ježíša Krista. Esto korela bahaj. Ježíš, ty si Pán. Halelúja. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Halelúja. Halelúja. Má nieko proroctvo tu medzi nami? Ak niekto má slovo od Pána pre toto spoločenstvo teraz, tak chcem ti dať priestor, aby si povedal. Chcem, aby si to povedal tomuto spoločenstvu teraz cez Ducha Svätého, ak by niekto to mal. Lebo letničné zážitky obsahujú aj tento prvok. Kuraba šitalaba sandara kanduru kusona. Šitalabara sandara kindara kanda. Sitalabara ganda. Sitoloboro kundara kanda. Halelúja. Halelúja. Rugobu shanda ribido sotolobonda. Rebidigobo sorodobonda reganda. Rebadiga barada bandorogo soto. Halelúja. Halelúja. Sláva nech tie, Pane. Pane, neviem, jak sa dostaneme ku povodnému. Ale viem, že túžiš potom. To je, čo viem. A čokoľvek by si mal urobiť, aby si nás tam dostal. Pane môj, urob to. Urob to, Pane môj. Urobu šalabara kibrochobro standaraj. Navrát chuť tejto soli. Navrát zdroj tomuto svetlu. Aby svetlo nehorelo na baterkách, ale cez olej, cez živý zdroj. Šurode bondare geboroste brahabre stambrošte brogenda brai stibrokonduri. Ezebrehe dombre hedabrai edembre tikubrostai.
Jezus. Nech sa stane. Amen. Môžete si sadnúť. Ja by som tak rád ešte trávil čas s vami a modlil sa. Kladal ruky so bratmi. Ale žiaľ, musím odísť. Čakajú nás, aby sme prišli, lebo musíme cestovať. Cestujem do Slovenska, a potom musím do Žiliny sa dostať, lebo nám vlák ide. Chcem sa s vami rozlúčiť týmto, že poprosiť vás, aby ste skúmali veci, ktoré boli povedané a čo pomedzi tým bolo pre teba. Pracuj s tým. Žiadaj moc Ducha Svätého. Žiadaj naplnenie s Jehovým duchom. Aby to nebolo pre teba informácia. Túžim potom, aby sme videli Božiu realitu. A ja verím, že ju uvidíme. Viac a viac. Nie, že sme nevideli nič. Videli sme, ale zďaleka ešte nie to, čo ešte má. Pán si nechal najlepšie víno na posledné dni. Myslím si, že žijeme v týchto dňoch. Hej, ďakujem vám. Odpuste tomuto kazateľovi, že kričal na vás. Nebolo to pedagogický nástroj, bol to prejav môjho charakteru, ani nie Ducha Svätého, nechcem to tak deklarovať, je to prejav môjho charakteru a vieme, že niekedy s charakterom, s ľudským charakterom máme problém, ale mám nádej, že som tu medzi bratmi a sestrami, ktorí majú milosť. Ďakujem za tento nádherný víkend, ďakujem za túto bohoslúžbu, ďakujem za všetko. Utorok sa vrátim, budeme spolu ešte, v sobotu odchádzam naspäť. Tak, nech vás Boh mocne žehná, Pán nech je s vami. Amen.